No, štôlňa je preskúmaná. Teraz môžeme ísť dole smerom k ceste. Dúfam, že sa tu niekde... Nič som tu nezabudol. Nič. Všetko som si zobral. Dobre. Môžem ísť dole smerom k ceste. Dúfam, že sa neví toto. Jej. Cesta je veľmi zaujímavá. Jen tam vzadu som bol. Neviem, či to niekde bude vidno. No, jen tam to bolo. Dobre. Môžeme ísť. Teda keď pôjdem tady, ale to hore, lebo